prvých dňoch po Kristovom vzkriesení sa zrodila nová viera, ktorá sa šírila ako plameň. Avšak s ňou rástol aj odpor. Jedným z najzúrivejších prenasledovateľov bol muž menom Saul z Tarzu. Vzdelaný farizej, presvedčený o svojej pravde, veril, že službou Bohu ničí to, čo považoval za nebezpečnú sektu. S chladným súhlasom sledoval ukameňovanie Štefana, prvého kresťanského mučeníka, a vo svojom srdci prisahal, že túto novú vieru vykorení. S listami od veľkňaza, ktorému dávali moc zatýkať Kristových nasledovníkov, sa Saul vydal na cestu do Damasku. Bol odhodlaný a neoblomný. No osud mal pre neho pripravený iný plán. Uprostred cesty ho a jeho spoločníkov obklopilo svetlo z neba. Také jasné, že padli na zem. Saul počul hlas, ktorý mu hovoril: Saul, Saul, prečo ma prenasleduješ? Zmetený Saul sa opýtal: Kto si, pane? A hlas odpovedal: Ja som Ježiš, ktorého ty prenasleduješ. V tej chvíli Saul oslepol. 3 dni bol Saul v Damasku slepý. Nejedol ani nepil. Bol to čas hlbokého zamyslenia a pokánia. Boh medzi tým poslal za ním zbožného muža menom Ananiáš. Hoci sa Ananiáš bál muža so zlou povesťou, poslúchol Boží príkaz. Našiel Saula, položil na neho ruky a v mene Ježiša mu vrátil zrak. V tej chvíli akoby Saulovi z očí spadli šupiny. Bol uzdravený nielen na tele, ale predovšetkým na duši. Nechal sa pokrstiť a prijal meno Pavol. Muž, ktorý prišiel do Damasku, aby ničil, sa stal najväčším šíriteľom viery. Pavol začal s rovnakou vášňou, s akou predtým prenasledoval, teraz ohlasovať evanjelium. Absolvoval 3 veľké misijné cesty, prešiel tisíce kilometrov po súši aj po mori, zakladal cirkevné spoločenstvá v Malej Ázii, Grécku a Ríme. Čelil nebezpečenstvám, väzneniu a bitkám, no jeho viera bola nezlomná. Jeho listy, ktoré písal cirkvám, sa stali dôležitou súčasťou Nového zákona a dodnes formujú kresťanskú teológiu a život. Príbeh Pavla z Tarzu je dramatickým svedectvom o premene. Je to príbeh o tom, ako sa z najväčšieho nepriateľa stal najhorlivejší apoštol. Ukazuje, že nikto nie je taký stratený, aby ho nemohlo nájsť svetlo. A že aj ten najtvrdší odpor môže byť zlomený silou odpustenia a lásky. Pavol, apoštol národov, zanechal odkaz, ktorý pretrváva veky. Odkaz viery, nádeje a neuveriteľnej Božej milosti.